ste v tom filme vystupoval aj nahý. Bolo to pri tej nepríjemnej scéne, keď vlastne policajti fotografovali uneseného syna prezidenta. Ako ste sa pri tej scéne cítili? Že či ste to zvládli v pohode, alebo... Musím povedať úprimne, že nečakal som, že to bude takto tam až prezentované. Ani sme sa o tom veľmi nebavili, bolo to skôr ako, že použilo sa to. Tiež musím priznať, že špeciálne mamina z toho nebola nadšená, ani ja, ale zase na obranu toho je to v tom príbehu tá postava, alebo je to súčasť práve, tá postava tam len to rámcuje proste, ideme na rovnosť a ide o tom učenie, ktoré tam má byť akože znázornené a je to úplne bežné, akože v nemocnici, alebo tak, bolo to vyslovene scéna ako z nemocnice, čiže bol by som radšej, keby tam nebolo, ale nebolo to tam dané ako keby umelo, bolo to dané vyslovene v rámci postavu a príbehu, ktorý som tam hral, čiže z tohto pohľadu som ako nemal s tým nejaký problém žiadny a je to v podstate prirodzené hrať tú postavu takto, pretože tá situácia bola taká bola. Je pravda, že samozrejme bol by som radšej, keby som holý nemusel byť, ale to už je otázka skôr na tvorcov. No, hovorím, že musel sa to trošku doma žehliť, maminka to ťažko trošku znášala.